34 detí vo veku od 5 do 15 rokov obsadilo minulý týždeň golfový green na Táloch. Každoročne usporiadavaný letný tábor sa aj tentokrát tešil vysokej účasti. Sú to deti z okolia, ale takisto aj deti z celého Slovenska, aj detičky zamestnancov železiarni Podbrezova, pre ktorých je to v podstate benefit. Podľa slov trénera je golf čoraz viac obľúbenejším športom práve pre mladšie ročníky. Ten golf sa stáva akoby takým novým trendom na tom Slovensku, aspoň ja to tak cítim. Keď som ja začínal tiež na tomto kempe ako malý, tak nás bolo o mnoho menej. Tebe sa čo najviac páčilo? Ako sme hrali golf. A ste sa niečo nové naučili? Áno, ako zabíjať lopty. Dobre tu je. A čo je najlepšie za celý týždeň? Všetko. Počas tábora boli deti rozdelené podľa veku a schopností. S tými najmenšími máme rôzne pohybové aktivity, ktoré sú spojené s rôznou koordináciou. Hráčov majú najlepší tréneri, ktorí sú aj profíci vyškolení v Anglicku. Na konci turnusu deti odohrali turnaj a tí najlepší mohli získať aj zelenú kartu. Zelená karta znamená to, že to dieťa sa stáva golfistom a v podstate po zaregistrovaní sa do klubu môže začať hrávať golf. Motivujeme tým deti hrať golf, takže dúfam, že sa nás čo najviac tu zíde aj ďalší rok a budeme pokračovať.